Pozri sa tam. Dobre, Maťo, vynikajúco, Maťo. Dobre, Jankovce! Hajte, Jankovce! Poď, poď, poď! No poď! Do brány, no! Poď! Vaja, no! Ježiš! Ale nie! Je to nie, hendár! Preboha, však! Poď, daj Iva, daj Iva! Výborne, výborne, všetko výborne. Pekne, pekne. Pekne! Výborne! Dobre, som vám na servíru, ale to. Dobre, výborne, Mato. Výborne, noso, výborne! Výborne, noso! Výborne! Poďme! Poď, poď, poď! Pekne, dobre. Noso, výborne, noso! Výborne! Výborne, výborne! Výborne! Pekne to máš. Čo robíš? Odkopni mu to už. Zábrasky, dobre, dobre. Pekný chlapci. Nie, chceli ho, nie, chceli asi. Vieš, tvoja je Zlatko, na ťa ani nožičko. Brankár, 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 brankár. No a teraz, ešte. Poď, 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 poď. Hoď, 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 hoď! No! Aaaaaaa! Je tam! Hoď! Hoď! Hry! Výborne, Matúš. Ešte! Pojdo! Ešte! Odsaď, rozhod, čo tam bol! No! Odivo! Výborná lopta, Števko, výborná! Poď! Tvoja, tvoja! No! Je tam! Výborná lopta. Čo ešte dneska dávať také prihrávky. Dobro! Poď tam lopto! Ježiš! Dobro! Dobre! Ešte!
To si neviděl, že ležal předtím. Pozor, Vaco, hněď! Bože, Vaco, hněď! Thank you.